Sme späť s tretím updateom sezóny 8. A áno, po niekoľkých mesiacoch líkovania to vyzerá, že Naruto nám príde do hry ako nový boss. Taktiež sa nám otvoril bunker, Icy Grappler a čoskoro by sa do hry malo pridať mnoho ďalšieho. Tak sa na to poďme pozrieť. Jedna z najviac šokujúcich vecí, ktorá nám prišla v tomto update, je odpoveď na najviac najzáhadnejšiu lokáciu tejto chapter. Od prvého dňa, čo vyšla chapter 2, sme boli zmetení a zaujatí kvôli novej lokácii. A to je Redirect Bunker. 2 roky komunita vymýšľala teórie a spôsoby, ako sa dostať dnu. No konečne nám Fortnite otvoril tento bunker. Áno, počuješ správne. Dostali sme novú lokáciu menom Mountain Base a vo vnútri môžeme nájsť doktorku Sloanovú a jej bodyguardov. Takže po 2 rokoch teórií a špekulácií nám konečne Fortnite odpovedal. Aj na to, čo bolo dnu. Je to len ďalšia IO Base. Takže dvojročné čakanie na túto lokáciu, ktorá je menšia ako Corny Complex, je dosť sklamaním. No nebudeme predbiehať, možno sa tu ešte niečo stane. Okrem tejto novej lokácie, Fortnite pridal úplne novú zbraň. Fabio Sparkle, okrem toho, že vám dá XP, tak si odteraz u neho môžete kúpiť Icy Grappler. V momente točenia tohto videa, to pravdepodobne nebude ešte live, no čoskoro by sa to malo pridať. Mal by stať 400 goldov a je to v podstate nová verzia nášho známeho Grapplera. Tento vám dá ľadový efekt, ktorý môžete kedykoľvek zrušiť a rýchlosť počas grapplovania. Zatiaľ, čo sme sa dostali len k novinkám, tak sa nám otvoria v Battle Pass nová vec, o ktorej moc ľudí ani nehovorí. Secret skin sa konečne odhalil a môžete si ho otvoriť aj so všetkými jeho štýlmi. Tieto štýly si môžete aplikovať na pickaxe, backbling či na ozaj epický glider. Ona naozaj chodí po schodoch. Queen nie je jediná epická vec, ktorá sa pridala. Fortnite trošičku poupravil mapu, napríklad Funding Station, a dostali konečne update a môžeme si vybrať medzi Boogie Bombou alebo Combat Shotgunom. Veľa ľudí chce Boogie Bombu, no veľa ľudí chce kombatku. Takže som naozaj zvedavý, ako táto vec dopadne. Ak sa ale bude nachádzať v Corny Cops, tak sa zastavte u NPC menom Madcap, pretože aj tam sa niečo zmenilo. Bud the Mushroom sa nám vrátili naspäť do hry, no Fortnite ich zmenil. Odteraz vás nebudú healovať, ale budú s vami tancovať. Takže v podstate ako taká dekorácie? Najprv nová IO Base a teraz táto Mushroom, ktorá vám zatancuje floss, no nehylne vás. Čo to je Fortnite? Zmenami prešli aj rakvy. Možno ste si všimli, pretože po mape sa čoraz viac objavujú rakvy. Takže čoskoro možno budú užitočné. V blízkej budúcnosti sa budeme môcť schovať do tejto rakvy. Presne ako to funguje so smetným košom. No najväčšiu zmenu sme našli na strede mapy. Pamätáte, ako k nám prišla do hry táto obrovská lokácia? Tá má 5 stageov. A s každým stageom by sa mala zväčšovať a zväčšovať. No a dnes sa opäť zväčšila. Práve sa nachádzame v druhej fázi a chcete vedieť, kam to všetko smeruje, dozviete sa to a to už čoskoro. No predtým sa poďme pozrieť na naozaj zaujímavé líky, ktoré nám ukážu, ako skončí táto season. Najprv Naruto, ktorý je už čoskoro tu a konečne sa dostane do Fortnite. Áno, oplatilo sa čakať. Momentálne sa v súboru hry nachádzajú zašifrované skiny menom Headband K z Headbands S. No v tomto update nám pridali nový item, ktorý na prvý pohľad nevyzerá nejako špeciálne. Obyčajná misa s ramenom. No keď ho porovnáme s tou z Naruta, tak nám to zapadá do seba. Taktiež sa líkli mytické zbrane menom Explosive Kunai, s ktorým sa ťa nové NPC pokusí zabiť. Zatiaľ je to všetko zašifrované alebo nedokončené, takže nám stále ostáva ešte pár týždňov. Ale vieme, že sa to stane už túto season. Líky ešte len začínajú. Napríklad vo Funding Statione budeme mať ešte jeden vault, a to medzi Proximity Grenade Launcherom a Flintlock pistolou. Obidve sú dosť cool, no znamená to, že potom už nebudú žiadne vaulty. Na začiatku season sme si mohli otvoriť Mounted Turret a niečo podobné sa stane o niekoľko týždňov. No nebudú to len turety, ale mechy. Tento update nám ukázal prvú predstavu o nových robotoch, a to menom Salvage Brute. Tie dostali nový design od tých, čo sme mali v sezóne 10. Samozrejme dostali aj nerf, napríklad majú menej shieldov a vyšší respawn čas. Tie by mali prísť tak do 3-4 týždňov. A na to by sme mali otvoriť, budeme potrebovať 1 miliardu goldov. Takže asi by si mal začať šetriť. Okrem Icy Grappleru sme dostali aj novú pištoľ, ktorá bude v každej rarite. Bude to semi-automatic zbraň menom Combat Pistol. A vyzerá to ako mix SMG a Combat AR-ka. Dosť sa teším na tieto veci, no najviac sa teším na koniec tejto season. Pamätáte sa, že som vám povedal, že leakery zistili, čo sa stane s Convention a znie to naozaj fantasticky? Leakery totiž zistili, že z tohto miesta by sa mala stať pyramída, ktorá bude pravdepodobne
mne domovom NPCčka mumie. No keď pridali mumiu do hry a pyramídu ešte nie, tak sme túto teóriu vylúčili. No s týmto updateom sa nám líkla aj Tuna Fish Punch Card, v ktorej je za úlohu navštíviť pyramídu. Ak by ste nevedeli predstaviť, ako tá pyramída bude vyzerať, tak banner od Queenie vám to jasne napovie. Convents sa na konci season premení na obrovskú pyramídu. A dokonca by to malo vytvoriť aj nejakú piesočnú oblasť, pretože do hry nám mierí NPC, ktoré sa spawnuje iba v púšti. A my žiadnu púšť zatiaľ nemáme. Zaujímavé, čo? Jeden z najviac žiadaných Halloween skinov by nám mal prísť už čoskoro do item shopu. Bavíme sa o Shadow Midasovi, ktorý by do shopu mohol prísť už tento týždeň. Spolu s týmto skinom sa nám do hry pridali aj noví superhrdinovia, no v zombie verzii. Taktiež by sme sa mali dočkať nového Orskinu, skin menom Kernel Poppy. Bol leaknutý a je to pravdepodobne najviac divne vyzerajúci skin, ktorý som zatiaľ videl. No celkom sa mi páči. Leakery taktiež našli Dark Wolf psa, ktorý vyzerá, že bude mať backblink, takže to znamená, že sa do hry vracajú peti. No poďme sa ešte pozrieť, čo nové nás čaká. Už pred niekoľkými mesiacmi sme leakli, že dostaneme Monopoly spoluprácu. No a konečne vieme, že to bude bundle a malo by prísť ešte tento týždeň. Bude to bundle s backblingami, postavičkami z hry a tak nejak všetko všeobecne ohľadom Monopoly. Najviac sa mi páči ten tučniak. Taktiež sme dostali nové challenge, punch cardy a mnoho iného. A ak už vás nudí stále počúvať o Halloweene, tak Epic už pracuje na ďalšej season, ktorá bude celá téme Vianoc. Pretože v tomto update sme dostali prvý leak na tohto ročný Winterfest. Vyzerá to, že sa nám do hry vrátia darčeky. Všetkým chýbajú tie dni, kedy sme hľadali Millennium Falcon pod stromčekom. No líklo sa, že Fortnite pracuje na novom vianočnom evente s dennými odmenami. Všetci sme si užili Vianoce 2019, takže si myslím, že aj tento rok to bude naozaj super. Takže sa rozhodne máš na čo tešiť. No, a to by pre toto videjko bolo naozaj všetko, preto dúfam, že si videjko užil. V prípade, že áno, zanechaj like a odber, čím podporíš moju tvorbu. Keby si ma chcel podporiť trošku viac, môžeš zabehnúť na stránku kukos.vtf, kde predám rôzne mikiny a trička, čiže si tam určite môžeš niečo zobrať a podporiť ma tým. A keby si chcel podporiť originál tvorcov tohto videa, tak tieto videá čerpám zo kanálu Top 5 Gaming a robím na ne hlavne preklad, čiže budem rád, keď chalanom hodíš odber. No a toto už je naozaj všetko, dúfam, že sa stretneme pri ďalšom update videjku, kde ti ukážem nejaké novinky a podobne. Ďakujem a prajem krásny zvyšok dňa. Maj sa krásne. Ahoj!